Vyšlo, ale ty si vďaka svojej kondičke dostával úlohy takých naozajstných správnych chlapov a raz si mi povedal, že správny chlap nikdy kaluž neobíde, ale do nej vkročí. Aké boli tie tvoje kaluže, aké mali hĺbky? Vieš, no sa to takto nedá. Ja by som ti mohol odpovedať takou kratučkou básňou, ak by ste mali trpezlivosť 2 minúty. Je to báseň Rudyarda Kiplinga s kratučkým názvom Ak. Ja som vedel, že mi z tej otázky vyklozneš, ale som rád, že krásne. Ak jasnú myseľ nestratíš, keď všetci navôkol blázniac obvinia ťa v zlosti. V neviere iných, ak sám dokážeš si veriť, no zvážiť aj ich pochybnosti. Ak zvládzeš čakať, neznaviať sa pritom, lžou neodpovieš, ak ťa oklamali, nenávisť druhých nesplatíš tým citom, no nebudeš sa tváriť dokonalý. Ak dokážeš sniť, nedať však snom vládu, myslieť, no dumy neurobiť cieľom, do očí pozrieť víťazstvu i pádu a rovnaký byť k tým dvom nepriateľom. Ak zvládzeš počuť nožmi pokrivené v nástrahu bláznom priame svoje slová, ak z ruín vecí, čo žil si len pre ne, z odratou dlaňou tvoriť začneš znova. Ak dokážeš dať výhry na hromadu a staviť všetko na jeden ťah kariet, prehrať a začať znovu, od začiatku a slovka o tej strate neprevravieť. Ak dokážeš dať povel srdcu, svalom, nech slúžia ďalej, aj keď odumreli. Kráčať, keď nič už v tebe neostalo, len vôľa, ktorá vydržať im velí. Ak udržíš si hrdosť, vraviac k davu, prostotu zasa kráľmi obklopený, ak nezohne ti hnev či priazeň hlavu, ak napriek úcte nikťa neprecení, ak vložíš pritom do minúty prísnej 60 sekúnd behu z celej síly, tvojou sa stane zem i poklady z nej. A čo je viac, bude z teba človek, syn môj milý.